Náš slovenský ráj. Predstav si raj v prírode. Čo vidíš? Pokoj, ticho, príroda, les, potok, vodopád. Kráčam po stúpačkách, baví ma to. Leziem po rebríkoch, je to iné v prírode. Klobúk dole pred tými, kto to vymyslel. Skláňam sa pred tými, ktorí sa o to starajú. V ráji je pokoj. V ráji tečie potôčik, v ráji hučí vodopád. V ráji sa našľapem, no ubehne to rýchlo. Je to zážitok, je to naše top. Voda, všade voda. Tečie mi do topánok, som mokrý, ale neriešim to, užívam si to. Preskakujem zo skaly na skalu, v polovici to vzdávam a idem po vode. Príjemne chladí. Reťaze, stúpačky, rebríky. Železo, drevo pod nohami a v rúkach popadané stromy. Ten vodopád je krásny, ďalší ešte krajší a ten tretí nádherný. Neviem sa mi nadívať. Treba si to vážiť. Treba sa o to starať. Je to náš poklad, je to naše prírodné zlato.